Tak, ideme sa pripojiť na server, no. Lordko, čo tu robíš? Daj mi prosím, potrebujem zdravotnícku. Prosím, daj mi dôchodok. Nemám to moc dôchodok. No, ľudia, toto je video po dlhšej dobe z Minecraftu, aby boli prázdniny, sme si užili. No a teraz tu s Lordkom ideme robiť content. Takže od Lordka som zavrel do tohto krásneho väzenia, teda ja nie. Jaj, ako free candy dodávka. Čo? No dobre, takže môžeme začať. Lordko, musíš ujsť z tohto väzenia do cieľa. Jaj, môj chrbát. No tak to snaž rýchlo, musíme ujsť. Musíš teda, ja nie, ja som ušiel. No, ukáž. Aha. Nič. Nič. Rýchlejšie. Tam bol starý chrbát. Starý chrbát už umiera, či jak? Ešte budeš tu musieť ty mreže, že som ťa tu zavrel, teda o free candy dodávka ťa tu zavrela, fakt. Áno, už to bolo napísané Rybixom. Ja neviem. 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 A si tu... No, poď. Dobre, už som mladý ako Rybix, zdravia. No, to je jedno. No Lord. No, mám kameň. Zatleskaj si poriadne. Kameň. Šuter. To ničím. No krafťák. Nás počítam bloky. 9 blokov. To sa mi nezdá, to trochu susy. Dobre. To je elektrina. To je super. Toto bude vyzerá ako bedrock. Tak. To sa nemáš. To sa mi nezdá. Tak. Profík. To je niečo? Rebrík. A keďže to už viem, že to je bedrock, tak tam asi za tým môže niečo byť. Viem, aký je remix to. Je. Idem skoč. Kamo, ty tu zničíš aj ten bedrock, mám pocit. Tak to áno. Kamo, ty tam ten bedrock budeš ničiť, či tam za tým bedrockom není čestka. Tak Zbytočne. nevím. Jak sa ho vedie. Hlina. Wow. Myslíš, že to je sapling? A kde zoženeš sapling, mi chceš povedať? Kde? Neviem. Možno keby Amali bohovia mi dali jeden sapling, tak... Nechce sa mu. Bohom sa nechce. A ja mám kameň a spolkateľ. Aha. Ne. Ja tento rebrík zoberiem. Nezobereš. Ja to nevzdám. Ja nevzdám. Ne, Keby som mal to často... No dobre, asi. že na to kašleš, čo? No, To dáš. je. To dáš, ja ti verím. Dobre. Bum, Ti vidie. bum, bum, Mace. bum, bum. Poď. Iba ti málo. Bum, Tak. bum, bum. Prvú časť máme za sebou. O, lampy, fuj.
Lampy nechce nikdy vidieť. Najhoršia vec na svete. Čo to mám vôbec robiť? Musíš nájsť. Aha, tam vidí ako dieru. Čo to tam bude? Na Emerald Block? OK. Víš, ja som slepý, že sa na to pozerám. Poď. Tak, na Emerald Block a ten čudlík si zoberiem, lebo je môj čudlík. Tak to len s týmto kde by ho dal na ten redstone? No tak. Tak, to potrebujem. Čudlík si nemá vôbec brať. Fuj, Aha. čudlík. A to je moje dieťa. Dobre. Toto ma zaujíma, ak urobíš. Asi niečo s týmto. Nie, trapdoor. Čo máš v ruke? A to s týmto. Jaj, počkaj. Že? Aha, dá sa preplážiť. A ty si hovoríš, že veterán, nevieš, že sa dá plaziť. Bro. Ja som hral tie OG verzie ešte Minecraft. No. To som do... No ale Lordko to konečne vymyslel, on si tam dá pekne zničil ten redstone block. Bez trapdoora, musí prejsť. No, Lordko ide. Ďalší level. Musíš... No. Okej, kde to som? Preskočíme. Obilie. No, Nič. poď. Hlinu máme. Milka! To je Milka. Milka. Tí, čo aj pozerajú naše videá, tak nevedia, kto to je. Čo si Milka. Preto musíte dať ten like a subscribe. Áno. Co musíš ťa to dostať, na to budeš navždy uväznený. No. No tak radšej dáte like a subscribe. Nechcem to byť navždy. Dobre, takže máme tortu. Nožka. Máme tu Milku. Teraz, čo s Milkou? To ja neviem. Tam niečo vidím. No, sa sem dostať. Ja si viem. Či potrebujeme nejakú vec. Či sme sa zobrali crafting. No, to asi nezoberieme, asi už máme dosť podbotov. Takto teraz. Máme pickaxe, oak boat, máme lano. A čo urobíme? Araf chicken. OK. Neviem, odkiaľ som mi zobral Araf chicken a to. Tak, niečo mám vajíčko, keď ja si niečím to bolo. Poď, musíš sa dostať až dolu. Ide. Tak. Neviem, asi niečo s vajíčkami to? No, tak to vyčím. Milku, no. Asi pôjdeme na konečne záver, čo není. Nič není. Lano a loďka, nič mi to pripomína. Tam bol fence, že? Ste zoberená. No poď.
No. Slepá. Ale nočná. No jak ti to nejde s tou sliepkou, s tým Bobom. Neposlušná. Pozri, vidíš to? No, už ide Bob. No, jak poslušná. Tak dáme nála. Tam je perla, to musím nevšimnúť. Tam je cesto. OK. Tam ešte som dal Abuko. Iron Trapdoor som dal. Milku pozdravíme. Milka, dovidenia. Asi. Ale už som na to píš. Asi takto, ne? Keď to toto nedám, tak to budem uväznený na. To nebude. Musíš to dať. Áno, tu bych sa nahrávil. Lebo už nebude žiadne video s Lordskom, keď nebude z tohto väzenia, tak ho môžeme chodiť navštevovať iba, ale už nebude s ním ďalšie video, že by to dal Lordko. Dobre. Tak, ideme ďalej. Vyštajství. Platformáče. Pakety mám 3, na čo mi budú chvíť pakety, ale dobre, no. Nechcem, čo dáme F5. A vidím tu druhý slúb. A nejakú víru. Dáme sperlu. Asi, dúfam, či sa mu dáme poznačný. Brewing stands. Mám tak, môžem sa pozrieť do receptov. Tyčky, scaffoldy, pancoj. Tyčko, čo je? Asistente. A rebríky môžem urobiť z tyčky. No, ideme to tam presne. Jakub, ja som si to zabudol uložiť. Iba od začiatku. Nie. Veď ja to potom tam dám. A Akože si potom- ten svet, vieš. ako všetkým to Jakub aj to. No to iba doplníme potom iba itemy, vieš. No. No, musí sa dostať na druhú stranu. Keby som si to zobral a dal by to. Je tu brewing. No. Asi viem, čo. Musí sa dostať hore. Musíš to sa dostať až sem. Máme trávu a No. kebus. Musí sa dostať. To A dáš, zase neboj. ja som prišiel na fin. Tam 6. No poď. Ale čo urobím s... No ľudia, tak Lordko už všetko, čo to bolo tu hore, zobral. A teraz už budem musieť iba z tých vecí urobiť potion. A musím si zobrať tieto česy. Au, au, au. 2,000 years later. Máme fire resistance.
Asi to musím. Niečo. Chcem zobrať. Yes, ja to našiel. Ďalšie miesto s proving standom. No, Lordko, si v ďalšom leveli. Musíš to dať. Máš tu hlavu a toto. Ľad. Ja mama, že za akú dobu to splníš, lebo mne to trvalo trošku dlho vymyslieť. To urobím. No. Som kráčka, rybičky, stringy. Ja viem. No, Lordko, jak ti to ide? No. Áno, sviečky. Na sviečky. A? Musíme dať luk. A z luku to presne už je tam robila. Je tam voda, no, Lordko, je tam voda. Znič si sviečky. No, Lordko, poď. Dobre. Day 2. No ľudia, Lordkovi sa už by mali od 3, 2, 1. Tak, teraz by sa mu mali urobiť potiony aj. A jump boostu, aby mal sa dostať hore. Ja už to taký starý, cikák. Potrebuješ potion na skákanie, lebo už nevie skákať. No, Lordko je tu. A ide ďalší level. Strieľanie z luku. To bude ďalší potion, tak. Fú. Šíp máš? Šíp. Máš šíp? Padla mu turtle helmet. Turtle. Máš tu ešte jeden tento. To ešte nie nič, to nie nič. Tam máš ďalšie. Chceš to dať? No a teraz sa ti niečo otvorilo. No Lordko, teraz musíš ísť sem a tamto trafiť. No a teraz sa ti otvoril vchod dolu. Skoč tam. Ideme ďalej. Máš tu. A zase musíme urobiť ten 2,000 years later. fire resistance. Ešte sa mu štágne. No. Čo to máš? Čo si získal za vec? No teraz tu máš dve cesty. Crying Obsidian alebo Obsidian. Čo zvolíš? Crying Obsidian. 2,000 years later. No, konečne si to dal. To bola asi pasca.
Budeš musieť zničiť obsidian, to tak vyzerá. Tak s týmto vás zaťažovať nebudeme, ako tu bude Lordko ničiť obsidian, tak sa ozvem, keď to bude mať zničené. No Lordko, konečne si to zničil a ideme ďalej. Mám ti pomôcť s týmto? Áno, počkaj. Dobre, počkaj, to si dám. Počkaj. Počkaj, ja musím si dať toto. No ukáž, takže bereme si meč a pôjdeme do zbroja. Sekerku si zoberiem, pôjdeme do zbroja, poď. Nadávam vy zombici, poď, Lordko, musíme ich všetky skosiť. Áno. Poďme, dáme to. Ešte jeden skeletón a máme to. A teraz to už musíš iba dokončiť. Okej, mám 3 uhlia. Ty mi dáš skeleton banána. Daj to do čistky. O, Ten otvor. Mám strength. ďalšie. To bolo predtým zavreté, tak ty si to asi otvoril tou čestkou. No a teraz tu budeš asi chvíľku blúdiť pravdepodobne. Si musíme nájsť nejakú pačku alebo nejaké tlačítko musíš nájsť. Tak poď. Idem. To level easy, to musíš dať, Lordko. Ja ti verím. A ja si verím. Veria ti všetci bobovia. Jej. Máme. Máš pačku. Teraz už musíš iba ísť späť. No a to sa ti to tak, že asi vyzerá tak, že musíme vždycky nájsť pačku. Otvoré. Ale to nájdem. No Lordko, čo si to našiel? Poďte. Ja si dám Jednu. môj milovaný Rotten Splash. Niečo ti asi otvorilo. Tu je vchod. Ďalšiu lekciu. To je posledný level, Lordko. Musíš ho zvládnuť. Tu označ. Teraz vládnem. Teraz zistíme, že či si dobrý Minecraftový hráč. Alebo čo? Alebo noob. Tu. Mám trávu. Teraz To musíš ale niekam dať ten trapdoor. 2,000 years later. Lordko, už to nájdi, kudník. No, Lordko, našiel si to. Teraz sa musíš tu preplaziť. Lordko, to bola asi fejková pačka. Jakže to neotvorilo tie dvere? Musíme hľadať ďalej. To bolo asi fake. Skúsa tam ešte raz to poriadne preskúmať. Tam nie je nejaká iná pačka. Tu si ju zmačkol. To musíme poriadne preskúmať, či tu niečo nie. Tu bola tá fake pačka. Dáme to preliesť celé. Skrz na skrz. No, čo je tu? To je asi tá real pačka. Mačkuňu. A poď, musíme ísť von. Tak, ja idem. Tak. Ja som vonku. No, sa mi ľahko povie, keď mám spektátor.
Aha, ty si ten, čo si mal niečo? To bola dodávka Free Candy Ribixo, teda čo? Chceš pochopiť proste. Ja som najlepší Minecraft. Dajte like a subscribe na toto video, že Lordsko to zvládol ujsť z tohto väzenia. Dajte like, subscribe, zvonček, nech vám žiadne video ďalšie neujde a čus. Čau, čau. Zabudli sme dať rating. Tak Lordko, hodnoť túto mapu. Hodnotím ju. 1, lebo si ma uniesol. Ne, to bolo iné, to som nebol ja. Dobre, možno to bol nejaký vesničan, ktorý som tam bol. Tak ďakujem.